divákov televízie Centrál, aj televízie Slovak Sport vítame pri sledovaní plážového futbalu. Trošku netradičný šport. Ja tu mám pri sebe spolukomentátora, ktorý možno bude bližšie poznať nasledujúce mužstvo, ktorého drese aj hráva. Takže predstavme si najskôr mužstvo Ladronku. Dobrý den, takže mužstvo Vícokr Ladronka má ve svém týmu číslo 1 Tomáše Židlického, který je i reprezentačním golmanem. Dále tam můžeme vidět s číslem 7 Tomáše Hurába, také reprezentant, s číslem 8 Petr Víšek, který taky chytá, ale dnes, nebo momentálně ho můžeme vidět v brance, Tomáš Židlický je v útoku. Dále je to Radovan Laco s číslem 9 a s číslem 11 Milan Bouška. Áno, Radovana Laca poznajú určite aj Nitrania, pretože zastupuje práve tento plážový futbalista Nitru, keďže pochádza odtiaľto. Teraz si predstavme Kapi BS tým. Tam zrejme s 33 v bránke Martin Kapusta, potom s 12 Michal Ivan, so 7 bude hrať Vladimír Drahoš, s 88 Jan Grof, 55 má Kristián Vudmáška, 10 Ľubomír Drahoš a 9 Ľubomír Oškerský. Stretnutie sa nám už začalo, prebieha nám 41. sekunda, stav stretnutia 0-0, gól sme ešte nevideli. No a tieto týmy bojujú o body do Československej superligy. Ladronka je jedním z favoritů celé soutěže. Kapi tým, ten po úvodních kolech se také řadí na ty vyšší patra. Bohužel dnes dopoledne jedno utkání prohrál, takže mu to zkomplikovalo cestu za titulem. Áno, treba povedať, že aj Kapi BS tým to prvé stretnutie prehral s Artfulom 3-8, no a Artful pred chvíľou zdolal 12-5 svojho protivníka, teda do tabuľky si pripísal 6 bodov a dá sa povedať, že sa zrejme po tomto víkende posunie v tabuľke trošku vyššie. Stále stav stretnutia 0-0, stále čakáme na prvý otvárací gól tohto zápasu. A stále sa nič nedeje, takže zrejme tých divákov, ktorí si nás naladili až teraz, treba povedať, že jedná sa o tú Československú superligu, ktorá pozostáva z 3 etáp. Prvú etapu už máme za sebou, odohrala sa v Čechách. Ako to vyzeralo tam? Byli jsme velmi spokojeni, protože se minulý týden povedlo počasí, odehrálo se to ve Žlutých lázních, které jsou v Praze velmi navštěvované. Celkově bylo přibližně 2 až 3 tisíce lidí, samozřejmě nesledovali plážovou kopanou jenom, byly tam i samozřejmě další aktivity, ale počasí všechno nám hrálo do karet, takže jsme měli z toho velkou radost. Dnes je sice pod mrakem, ale je super, že neprší, protože v minulé sezóně nám vlastně to bylo 4 etapy a 3 etapy nám propršelo, takže nyní jsme rádi, že se všechno začíná dařit a i počasí nám přeje. Áno, dá sa povedať, že tento Československá superliga prebieha v Čechách, ale prebieha aj na Slovensku práve tu pod Zoborom. Je tá druhá etapa. Prečo sme si vybrali práve Nitru za jedno z tých etapových miest? A Tomáš Huráb nám vsítil branku. Nádherný gól, áno. Videli sme, bol to taký dloubáček, ako by som po česky povedal. A Tomáš překvapil golmana zcela. Vlastne otvára skóre na začiatku 3. minúty, teda 0-1. Abych se vrátil k předchozí otázce, Nitru jsme si vybrali, protože jsme v kontaktu s představiteli tady koupaliště a víceméně i na Slovensku, stejně jako v Čechách, kdy postupně ty hřiště vznikají, není až takový výběr, proto Nitra představila ideální prostředí a hřiště s mezinárodními parametry, takže nebylo proč váhat.
Áno, tento šport si tu na Slovensku ešte len hľadá svojich fanúšikov, ale dá sa povedať, že už v tejto chvíli nejakých tých má. Je to veľmi obľúbený šport, hráva sa to tu každý víkend, dokonca mám informácie, že aj zajtra sa tu bude konať podobný turnaj. Nebude to síce už tá Československá Superliga, ale určite si prídu na svoje priaznivci tohto športu. Tak nás by určitě těšilo, aby to hrálo co nejvíce lidí, veřejnost, aby se nadchla pro tento sport a samozřejmě ty, kteří se tomu budou chtít věnovat, tak aby se přihlásili do nějakého toho turnaje atraktivního či ligy. Áno, pekne tam zasiahol Kapusta a teraz mal trošku aj šťastie. Stav zostáva 0-1, už nám prebieha 4. minúta tohto zápasu a dá sa povedať, že najväčší favorit ligy Ladronka vedie 0-1. Toto stretnutie v plážovom futbale pozostáva z 3 štvrtín, ktoré sa hrajú 12 minút. V prípade, ako je teraz rohový kop, čas sa nezastavuje, čas sa zastavuje len v prípade faulov či branky a strelenia gólu, áno. Uvidíme rohový kop, uvidíme, akú variantu pri ňom zvolil Ladronka. Zahráva Milan Bouška. A skúsil to veľmi pekne na autora prvého gólu, len ten mal trošku krkolomnú pozíciu a jeho hlavička sa k brankárovi Kapustovi v prípade do jeho brány nedostala. A teraz krásna akcia. Tady právě můžeme vidět, že brankář vlastně rychle reaguje, vyhodí přes celé hřiště i teďko míč přímo na hráče, který je v rohu a ten může sklepávat před branku a zde se dá zakončovat. Bude to out, ale asi je najlepšie tú akciu rozbiehať od brankára, zrejme takto majú jednotlivé týmy nacvičené, no a teraz napriek tomu, že ten out sa hádzal zo súperovej polovice, tak hráč zvolil radšej variantu hrať to cez toho brankára. Teraz to ale úspech neznamenalo. Je to o té taktice, on bránící tým vlastně může se na to chytnout, že vystoupí na brankára a ten rychle rozehraje a najednou tam útočící hráči mohou být sami, takže je to o taktice, nedá se to samozřejmě hrát celý zápas, ale můžeme tam vidět zajímavé prvky, toto byl faul. Rozhodcovia ponechali výhodu? Nie, tak nakoniec zapískali, ale myslím, že out, tak posúdili asi, že o faul sa nejednalo, aj keď my sme tam jasne videli kontakt. Pri lopte hráči Ladronky a budú rozbiehať ďalšiu akciu. Tak toto vyzerá veľmi sľubne, ale tá hlavička išla presne opačne ako... To už nebyl zápěr. Ako by hráč chcel, takže nič z toho nebude a stav stretnutia aj v 7. minúte zostáva nezmenený 0-1. Uvidíme, kedy sa to rozbehne gólovo, lebo zatiaľ Kapi BS tým výborne bráni a nepúšťa do vyložených pozícií súpera. To znamená, že ten stav asi zodpovedá tomu priebehu na tom plážovom ihrisku. Teraz krásne nožničky, ale škoda. Tam chýbal trošku smer. Hezká akce. Ale treba povedať, že zakončujúci hráč si minimálne ten potlesk zaslúžil. A opäť lopta pôjde od Kapustu. Teraz trošku v tlaku hráči Kapi. Center, ktorý išiel na Kristiána Woodmasku, ten však nedokázal správne zakončiť, jednak aj v tom výškovom súboji asi mal trošku deficit a to možno aj rozhodlo. V takomto piesku pohybovať sa asi nie je veľmi dobré a pohodlné a do toho ešte vyskočiť asi tiež býva
častokrát problém pre tých futbalistov. To určitě. A je to asi aj namáhavé, tým pádom to berie aj veľa síl. Ono 3x12 se zdá, že je to krátký čas, ale je to čistého času. Těch 45-50 minut oni stráví na tom hřišti a je to opravdu náročné. Například mezinárodní zápasy se hrají jenom jeden zápas za den, takže a hráči toho mají opravdu dost. Teraz sme videli Bouškovú strelu, ktorá išla vedľa brány. Rozhodca zastavil čas, vyžiadal si zastavenie, padla tam tá rohová zástavka, takže už je všetko v poriadku a bude sa pokračovať. Loptu opäť Kapusta, posúvajú na Woodmasku, ktorý ale teraz trošku pochybil. Radovan Laco zasiahol a vystihol tú rozohrávku a loptu majú a toto bude krásny gól z vlastnej polovice, strieľa Bouška a zvyšuje na 2-0, tak teraz dá sa povedať, že brankára Kapustu nachytal na hruškách, ktorý nečakal asi takúto strelu ďalekonosnú, no a bol trošku vybehnutý, čo Bouška využila, trafil sa skutočne nádherne v 9. minúte, stav 0-2 pre Ladronku. Milan Bouška je i bývalý reprezentant, je možné, že se i vrátí do reprezentace zpět a má zkušenosti, už před 5 lety hrával na různých turnajích i kvalifikaci mistrovství světa, takže má přehled a... Teraz sme tam videli ostrý zákrok, 2 sedmičky sa stretli, no a práve tá z kapy zostala Drahoš Vladimír ležať na tom piesku. Dúfajme, že sa nič vážnejšieho nestalo, ale zdá sa, že to predýcha a bude pokračovať. Jsou to ty nárazy, že vlastně tam můžou ty hráči se střetnout těma nohama, že chtějí kopnout do balónu, ale za 4 nebo momentálně je to 5. zápas a poprvé jsme viděli nějakou takovouhle vážnější, že hráč zůstal ležet, takže... Áno, zdá sa, že asi nebude môcť pokračovať a preto prichádza k striedaniu, vynútenému striedaniu. No, zostáva tam, asi sa stretli nohami a miesto neho teda prichádza Grof, Jan Grof, ktorý teda vystriedal Woodmasku. Nie, Woodmasku nie, to bude asi iný hráč, pretože Woodmasku vidím na ihrisku. Krivka, tak zdá sa, že je všetko v poriadku, sú to predsa len chlapi a niečo vydržia. Poďme sa venovať hre. Ladronka sa snažila rozohrať akciu, ale veľa z toho nebolo. Tak je to Drahoš Vladimír, áno, ktorý sa tam zranil. Ale ukazuje nám palec hore, to znamená všetko je v poriadku. Stav stretnutia 0-2, 11. minúta nám už prebieha, takže schyluje sa ku koncu tej prvej tretiny. A dá sa povedať, že hráči kapy BS Team sú stále na dostrel. A môžu ešte tento zápas aj zdramatizovať, aj keď je jasné, že favoritom je Ladronka. A pravdepodobne tá bude diktovať tempo aj v ďalšom priebehu. Ale nechajme sa prekvapiť, teraz rozhodcovia videli faul. No právě když si hráč pokryje takhle míč a ten druhý ho chce atakovat a ten hráč je šikovný, takhle se to aspoň hraje na tom, v tom mezinárodním fotbale, že oni si jdou pro ten faul, protože ví, že můžou ohrazit branku z jakýkoliv pozice a ty hráči se tam umí postavit a rozhodčí to písknú. Treba však povedať, že v tomto zápase to nie je ako vo veľkom futbale. Tie filmovačky, ich je tu určite menej, pretože aj tých kontaktov v tomto plážovom futbale je menej. Teraz sme videli zahraný rohový kop Bouškom, ktorý strelil druhý gól, ale nepresne a rýchly protiútok. Striedajúci Jan Grof mal obrovskú šancu na zníženie, ale nepodarilo sa mu to. A opäť pri lopte Ladronka. Zdá sa, že futbalisti plážoví v žltých dresoch sú zatiaľ s priebehom stavu spokojní a nehrnú sa príliš dopredu. Snažia sa hrať na istotu, hlavne vzadu.
a potom takou rýchlou smrtiacou kontrou zaskočiť súpera, ako sme to mohli teraz vidieť, aj keď nie vždy to vyjde. Ještě trošičku by ten míč měl být rychlejší, kolmější, přece jenom rychlejší. Kdyby letěl rychlejší, tak ten obránce nemá šanci se vrátit. Takhle udělat 3 kroky a ještě stačil tomu útočícímu hráči přidělat starostky, který se nemohl soustředit přesně na tu střelu. Tak ale spomínali sme, že brankár Ladronky je aj futbalista, hráč, nie len brankár, takže zrejme možno nemá tie správne brankárske návyky. Možno je to len také z núdze, že Ladronka musela ho dať do bránky, pretože možno brankár sa zranil. On je to taky univerzál. On je to normální brankář. I ten Tomáš Židlický je také brankář, ale bohužel došlo k nějakým technickým problémům, takže Ladronka vlastně má tady málo hráčů, z toho jsou ještě 2 brankáři, ale protože oba jsou v reprezentaci, tak už pochytili nějaké ty fotbalové návyky, takže i můžou hrát v pole. Áno, a zrejme sa aj uplatnia na tom ihrisku. Skončila sa nám prvá tretina tohto súboja, stav 2-0, Ladronka vedie a teď teraz můžeme vidět, že se i brankáři převlíkají, takže já si myslím, že Tomáš Židlický půjde do druhé třetiny. Áno, vystriedajú sa. Dá sa povedať, že prvý brankár Ladronky splnil svoju úlohu, nedostal ani jeden gól, vyriešil tam niekoľko spletitých situácií. Teraz nasleduje tá 3-minútová prestávka, v ktorej si hráči pripomenú tie taktické pokyny, ktoré si možno dali na začiatku stretnutia. Dá sa povedať asi, že Kapi B s tým je spokojný zatiaľ s priebehom. Možno tých 0-2 nie je veľa, dá sa s tým ešte niečo robiť, dá sa ten duel zdramatizovať, stále sa dá hrať o tie body. Stačí jeden kontaktní gól a jsou zpátky. I teďko jsou zpátky ve hře. Ono to opravdu není jako velký fotbal, spíš se to blíží k tomu futsalu, kdy i tam 2-3 góly nerozhodují a v krátké době může padnout spoustu gólů do druhé sítě. Ale pokiaľ chce mať Kapi B s tým istotu tých bodov, tak musí jedine zvíťaziť, lebo remíza nič nerieši. Tam potom nasleduje predĺženie, penalty. Predchádzajúceho polného, tam jeden gól bol zle uznaný. Zle Mišovi zobrali a druhom Mišovi dali. Tomuto treba zobrať a tomuto treba dať. Takže ten ma dal iba 5 a ten dal 4. Treba opraviť, teraz som hovoril s rozhodcami. Jo. Jeden dal brankár, Tomáš Oli a Michalovi Božík. Kapi B s tým už pomaly sa zoraďuje okolo svojej bránky a takisto aj na druhej strane Ladronka. Pri tomto plážovom futbale je to asi tak, že každú tú tretinu zahráva iné mužstvo, zrejme. No a... Áno, střídají sa a ve třetí třetině losujú potom, kdo bude mít výkop. Áno, dá sa povedať, že to zahrávanie je výhodou, pretože veľakrát sme už aj videli, že z takýchto pozícií často padajú góly. Teraz sa o niečo podobné pokusí Výšek. Ale bol to brankář. Bol to home run, no, nepodarilo sa mu vystreliť. Ale je to, áno, je to veľmi ťažké, možno aj ten múr, ktorý proti nemu vybehne, nie je ľahké obstreliť. A potom to dopadne, ako sme práve mohli vidieť. Opäť pri lopte Ladronka, toto zaváňalo rukou, ale rozhodcovia nechali pokračovať, takže Ladronka má stále loptu a snaží sa niečo vymyslieť. Naopak Kapi výborne bráni. No a loptu teraz Tomáš Židlický bude rozohrávať. Snaží sa o také nakopnutie pred bránku, ale spoluhráči ho nepochopili a ani z tejto situácie gól nepadol. Ladronka sa ale rýchlo zmocnila lopty a
Teraz sa tam Radovan Laco snaží niečo vymyslieť. Kúzli s loptou prihráva. Bouška, ten už gól dal. A bol tam teč, ale vynikajúca strela Boušku. A prišiel tam teč a 0-3. Petr Víšek. Petr Víšek, áno. To znamená, že v tejto chvíli už Kapi bude musieť poriadne zabrať, aby tento duel možno ešte otočilo, zvrátilo. Ono po přestřelce v minulém zápase je to spíš takový vyčkávací boj, ale Ladronka vždycky posune to skóre dál. Dá sa ale povedať, že Kapi, pokiaľ bude chcieť zdramatizovať tento duel, asi otvorí tú hru a to bude voda na mlyn pre tú Ladronku. No je vidět, že Ladronka je vyzrálý mužstvo a umí si počkat na tom míči, hraje hodně s golmanem, hraje zezadu, nikam se nevysouvají a potom tou střelou z dálky dokáží ohrozit brankáře. Rozhodcovia videli faul, takže zahrávať bude Ladronka. A aj z takejto diaľky to bude asi zaváňať gólom, pretože bude sa asi jednať o priamu strelu na bránu. Ano, je to na půlce, bude tam zase ten koridor a Tomáš Hroáb je jedním ze střelců, který mají tvrdou ránu, tak jde jen o to, zdali trefí branku. Po prípade, keď sa lopta odrazí od toho piesku, tak možno nejaká dorážka tam príde, uvidíme. Když pokud skočí před brankářem, tak golman neví. Tak toto tesne minulo bránku Kapi. Brankár Kapusta si teda vydýchol. A na začiatku už za chvíľu 3. minúty 3-0 stav. Tak táto lopta asi nikoho nenájde a tak Tomáš Židlický bude rozohrávať a nikam sa nehrnie. Vie, že jeho mužstvo kontroluje tento stav a ďalší faul. Tak Kapi trošku priostrilo. No, neviem, či je to však výhoda, pretože ďalšia strela a tentokrát určite z lepšej pozície. Je to bližšie ku Kapustovej bráne. Tak budou muset všichni hráči za míč, protože už jsme na útočné polovině. Jedná sa akoby o penaltu. Uvidíme, ako s ňou naložia. A naložili s ňou správne, pretože lopta končí v bránke. Ladronka sa ujíma vedenia 0-4. No a strelcom gólu bol Tomáš Hroáb. Presne tak. Sledujeme zahrávanie a možno sa nám teraz rozbehne to gólové vrece a budeme vidieť niekoľko aj krajších gólov, lebo doteraz zatiaľ na rozdiel od toho prvého zápasu tie góle nie sú až tak pekné, ako padli v tom prvom zápase. Niekoľko nožničiek sme tam videli, ktoré sú určite atraktívne aj pre divákov tu. Ale dá sa povedať, že v tomto stretnutí asi hráči Kapi dobre bránia a skutočne tie góly prichádzajú viac menej strelami z diaľok. Vynikajúci Židlický vyboxoval z hlavy Drahošovi loptu, no a tak zabránil možno v nebezpečnej situácii. A teraz pozor, veľká šanca, škoda. Zrejme druhá noha je na podopieranie, lebo keby to bol skúšal tou druhou. Sebe zamířil lépe. Tak, presne tak. No, Drahoš v tejto chvíli úspešný nebol a neodklial tú bránku. A tohle jsou právě nebezpečné střely, že hráč si to nadhodí a střílí a opravdu je to strašně rychlé, že golman, pokud stojí v jiné části branky, nestačí se přesunout přece jenom na tom písku, je hůře pohyblivý a toto na hození a střela je strašně rychlá, během pár vteřin. Ano, na rozdíl od futsalu, už jsme to aj spomínali, tie bránky sú väčšie, takže tá šanca streliť gól je o to väčšia, hlavne keď príde z pravej strany prihrávka na ľavú, tak už ťažko ten brankár stihne sa premiestniť, ako sme to teraz videli, no len treba tam lepšie zakončiť. Drahoš nepotvrdil povesť kanoniera a
nedal prvý gól mužstva Kapy. Krásna hlavička a kto iný ako Bouška zvyšuje stav na 0-5. To už je 4. minúta druhej tretiny. Chyba obrany, nechali ho tam úplně volného a nikdo se s ním nevrátil a hlavou překonal. Tam právě i ten golman se nedokáže odrazit, byla hezky umístěná. Áno, už tí hráči Kapy, nedá sa povedať, že odpadli kondične, ale majú v nohách už jeden zápas, teraz sa hrá druhý a už možno nepristupujú tým defenzívnym povinnostiam tak, ako by bolo treba. Teraz sme to videli, úplne voľný Bouška, pohodlne skóroval a zvýšil ten stav na 5-0. Ďalšia strela, ktorá sa nevmestila ani len do toho plážového ihriska ohraničeného a preletela až na trávu. No, jak můžeme i vidět, ona Ladronka to hraje chytře, ona neútočí nějak zběsilé, hraje ze zabezpečené obrany a potom opravdu vystřelí a padne ten gól, takže oni se postupně vlastně dopracovali až na 5gólový rozdíl. Jo. Není to o tom, že by třeba byli daleko lepší, nemají ještě by, když se podíváme na střídání někoho, takže hrajou ve stejné sestavě neustále. Je to velmi náročné i na fyzičku, takže Kapy tým by měl být v tomto případě daleko lepší, ale jak říkám, hrají si myslím takhle na údržbu šikovně zezadu a vychází jim to, takže takticky velmi perfektně splněno. Ano, ani sa veľa nenabiehajú, tie rozohrávky súperových hráčov zachytávajú pri vlastnej bráne vlastne a behom dvoch dotykov sa dostanú pred súperovú bránu a tam zakončujú a zatiaľ úspešne, pretože skóre je 5-0 a Ladronka má tento zápas plne v réžii. Oni je vidět, mění tempo hry. Někdo by vzal míč, měl před sebou teďko hráč Laco volný prostor, ale zastavil to, vrátil to zpátky a teďko čas, žádný spěch a najednou rychlým protiútekem se můžou, tamhle Huráb zrovna nabíhá a úplně se osamostatnil a velká příležitost opět. Kdyby tam byl jeden hráč, tak je to skoro tutový gól. Vlastne hráči Ladronky sa nesnažia útočiť do plných, vyťahnú si súperových hráčov, no a potom rýchlou kolmou prihrávkou na voľného hráča sa snažia zaskočiť toho súpera, zakončiť najlepšie ako vedia. Zatiaľ sa im to darí, je to 5-0. Kapy na tento štýl hry nedokáže nájsť účinnú protizbraň. Zdá sa, že v najbližších minútach asi ani nenájde, no. Možno teraz. Pekné zakončenie, ale ani z tohto mráčika nezapršalo. Grof, ktorý nahradil Vladimíra Drahoša, sa teraz snažil trošku efektným spôsobom odkliať súperovú bránu, ale nepodarilo sa mu to. A lopta opäť u Tomáša Židlického, ktorý bude rozohrávať, snaží sa zmapovať celé ihrisko a nájsť voľného spoluhráča. Neurobil to zle, ale tá strela prišla trošku z veľkého uhla, tak veľké nebezpečie pre Kapy neznamenala tento raz. Ale je fajn, že ty hráči to zkouší, že právě k tomu za ten poslední rok se to velmi vylepšilo. Nehrají to jakoby fotbal, že by hráli jen po zemi, ale snaží se právě takovéto efektivní prvky, který patří k tomu plážovému fotbalu, dát do té hry a prostě ty nůžky a nahazování. Je to určitě větší pokrok za poslední rok, ať už v českém nebo slovenském týmu. Treba povedať, že tento plážový futbal je zrejme asi hlavne o tej taktike, ktorú si zvolia. Sme u toho, opäť gól. Ladronka si zvolila tú taktiku veľmi dobre, lebo prišla ďalšia strela, ktorá znamená gól. A stav stretnutia je 6-0, no a myslím, že ho dal Bouška. Tomáš Huráb. Áno, Huráb. Takže ďalší gól tohto hráča znamená v 8. minúte vedenie Ladronky 6-0. No, jsme viděli už 4 góly, které padly ze střední vzdálenosti. Tam jedna hlavička vlastně po rohu a tam jde jeden z blízka gól, ale jinak všechno ze střední vzdálenosti, takže
Je to o tom tréninku, pokud někdo se chce. Teraz tam lopta nešťastne zastiahla hráča Výšeka, ktorý zostal trošku otrasený po tej strele. Ale zrejme nič vážne sa nestane a bude pokračovať. Je to brankář, měl by něco vydržet. Takže Kapi bude zahrávať rohový kop a bude sa snažiť streliť svoj prvý gól v tomto zápase. Tí hráči trošku vyzerajú takí demotivovaní z toho výsledku, lebo naozaj je pravda, že nie sú o nič horší ako súper, ale tá strelecká efektivita z ich strany nie je až taká vysoká ako u súpera. Bohužel ten krok nedokázali využít ve svůj prospěch. Tomáš Židlický teraz a tam je asi kontakt, áno, to bude faul. Ladronka bude zahrávať, tá sa nikam neponáhla, lebo vie, že toto stretnutie má plne v rukách a vlastne hráči Kapi sú tí, ktorí musia tvoriť, ktorí musia doťahovať ten stav. Momentálne 6-gólové manko. Uvidíme ďalšiu priamu strelu na brankára. Autorom jej bude Tomáš Huráb. Výborná strela, ale brankár Kapusta si s ňou poradil. Tyto střely vypadají, že jsou hezké, super, ale právě brankáře tolik, pokud netrefí šibenici, tak ho moc neohrozí. To opravdu je lepší vystřelit po zemi, protože tam ty písečné duny udělají velký věci a golman opravdu neví, kam se to odrazí. Áno, na základe tej duny sa môže lopta naozaj odraziť akýmkoľvek smerom a brankár má potom o to sťaženú tú pozíciu. A nielen on, ale aj hráči, ktorí možno potom môžu z toho dorážať. A máme tu prvý gól Kapi a bol to naozaj veľmi pekný gól. Vladimír Drahoš, ktorý sa už zotavil zrejme z toho zranenia, znižuje na 1-6. Naozaj veľmi rozumne vystrelená strela. A týmto pádom sa Kapi možno ani nedá sa povedať, že vrátilo do hry, ale vykresalo maličku iskričku nádeje, že by ešte s týmto výsledkom mohlo niečo urobiť. Uvidíme. Teraz zvolili hráči Ladronky úplne iné zahratie, ale nebezpečné to bolo, áno. Aj na druhej strane potom. Židlický, jeho dlhý pás našiel spoluhráča, ktorý nezakončil presne a teraz už na opačnej strane sa rodila šanca, ktorá však takisto nebola dotiahnutá do úspešného konca. Vidíte, Židlický drží loptu, presne vie, čo má robiť. Počká si na ten najvhodnejší okamih, snaží sa uspať súperových hráčov a potom príde tá smrtiaca prihrávka na voľného spoluhráča. Aj teraz pekne našiel voľného hráča, ktorý otočil ťažisko hry na druhú stranu, kde ale Bouška. Mohli jsme vidět na prostředku, byl úplně volný hráč Ladronky. To by se nemělo stávat, protože takhle... Je to predsa len na tej osi a tam hrozí asi to najväčšie nebezpečenstvo. A opäť Židlický. Tradičný obrázok tohto stretnutia. Židlický opäť nachádza voľného spoluhráča. Víte, devítka, Laco je úplne voľný. Napriek tomu prichádza prihrávka na opačnej strane. A zase na údržbu. A na údržbu, presne. Tak si odkryje prostor, môže si to nadhodit Bouška. A teraz Bouška, výborný strelec z diaľky. To skúsil, tento raz mu to ale nevyšlo. Rado Laco odzbrojil súperovho hráča a opäť teda bude Ladronka rozohrávať akciu. Židlický výborne našiel svojho spoluhráča voľného, ktorý teraz môže si vybrať, komu nahrá. A tomuto sa hovorí kontrolovanie stretnutia, nedarovanie lopty súperovi. Překvapující je, že nedokáže Kapi tým na toto reagovat, protože Ladronka opravdu hraje neustále stejně, výhozy do kraje, potom zpátky
hráči, ten brankáři, jeden útočník se vytáhne a rázem se tam otevře celá strana. Teď Boučka se může vybrat, co bude dělat. Nikdo už se nevrací k němu. A opět ohrožení. Áno, Ladronka nemá absolútne dôvod meniť svoj štýl hry, lebo zdá sa, že Kapi naozaj naň nedokáže reagovať a zatiaľ jej to vychádza. Stav je 6-1 a pomaly sa nám končí druhá tretina. A zdá sa, že aj po tej druhej tretine budú hráči Ladronky spokojní a s chuťou sa potom pustia do tej tretej tretiny, v ktorej už zrejme ktorej sa už bude ten zápas iba dohrávať. Ale nepredbiehajme, ešte je všetko možné. Plážový futbal je nevyspytateľná hra. Bol trošku ostrý zákrok, ale rozhodcovia ponechali výhodu a teraz veľká šanca. Rado Laco nedal. 100% šanci zaváhal. Treba pochváliť však aj brankára Kapustu. Máme koniec druhej tretiny, stav 1-6 v prospech Ladronky. Hráči si teraz pôjdu na 3 minúty oddychnúť a určiť si tú taktiku do tej tretej tretiny, ale zdá sa, že Ladronka asi neupustí z tej taktiky, ktorú má doteraz. Pozri Mingolman, by si odpočali. Znova prichádza, už to tam vidím, k meneniu brankárov. Tak hráči Ladronky sa zjavne zabávajú tým futbalom. Tak, tam je to spíš o to, aby se oddychli, protože nemají na střídání, takže, ale je vidět, že když ten tým už hraje nějakou dobu, tak i bez střídání se dá odehrát zápas. Ale samozřejmě to není naše priorita, my bychom rádi, aby tato soutěž dostávala více prostoru, aby to hráli opravdu nejlepší hráči a samozřejmě potom týmy, který nebudou mít na střídání, budou prohrávat, to je o vývoji všechno. V prípade, že by mal niekto záujem zahrať si možno aj na tej profesionálnejšej úrovni tento plážový futbal, kde by sa mohol prihlásiť možno za tú Ladronku, keby chcel hrať napríklad? Robíte aj nejaké nábory? Tak přece jenom, když to budu brát, jakoby, že je to ta federální soutěž, tak samozřejmě ze Slovenska asi těžko někdo bude jezdit do Prahy. Každopádně, co bych mohl, kde se najdou jakoby nejvíce informací, tak se snažíme na stránkách www.plazovakopana.cz najít velmi hodně informací, je tam právě i o slovenských týmech, jsou tam různé rozhovory, jsou tam kontakty, takže protože na Slovensku, co mám takhle zprávy, 1-2 turnaje se hrají za rok, takže určitě ta základna je malá, ale není problém, snažíme se teďko i na Moravu dostat, jednáme i se Zlínem, takže ze Slovenska by to zase nebylo tak daleko a tam prostě se může i nějaký tým, kdyby hráči, nejenom jednotlivci, ale by si chtěli vytvořit 7-10 lidí tým, tak si můžou potom kouknout na plazovakopana.cz a zde najdou turnaje, které se konají a můžou se tam samozřejmě přihlásit. Startovné není až tak vysoké, zpravidla se jedná o okolo 1000 korun českých, takže je to víceméně 40 euro a odehrají vlastně celodenní turnaj, ráno přijedou, odpoledne odejdou, ale říkám, jsme stále ve fázi, že se snažíme to zkvalitňovat, takže na těchto stránkách, co jsem uváděl, najdou dostatek informací i do budoucna. Vaša asociácia sa zaoberá v tomto plážovom futbale aj mládežou? Snažíte sa zapojiť aj mládež do tohto športu nejako? Ano, měli jsme tento rok, před měsícem 8. června bylo finálové kolo McDonald's Beach Cup, bylo to již druhý ročník a věříme, že i v příštím roce je to teda turnaj pro základní školy, koná se takhle květen červen a v příštím, protože se to konalo celé i kvalifikační zápasy v Praze, tak pro příští rok máme naplánováno jednotlivé regiony a samozřejmě pokud by některá škola ze Slovenska se chtěla účastnit, můžeme udělat region zde na Slovensku, kde by se odehrál tento kvalifikační turnaj a nejlepší tým by potom nejspíš do Prahy, kde je teď momentálně asi
největší jakoby se to soustředí, kde je vlastně i Český svaz, tak by tam ty týmy se mohly v tom finálovém kole utkat a byl by to takový jakoby mezinárodní turnaj těch základních škol. Jedná se tedy o druhý stupeň, abych ještě uvedl na pravou míru. Áno, tak pokiaľ by teda školy mali záujem, nie je to ľahký šport, ale... Je to pro mládež je to opravdu ideální. Velkou zkušenost máme děti 7 až 11 let, ta přípravka mladší, starší, tak tam máme, zpravidla to se konají v lednu turnaje a tam máme velkou odezvu a chtějí to hrát. V České republice to hrajou děti vlastně Sparty, Slávie, Dukly, takže vlastně ty privilegové týmy a strašně to hodnotí kladně. I trenéři. To bola Výšeková strela, ktorá tam prišla po faule, takže nemohla byť superovými hráčmi bránená, ale brankár Kapusta si s ňou hravo poradil, pretože nemala správny smer, respektíve mala správny smer, ale nemala ani správnu razanciu a nebola ani dobre umiestnená. Stav stretnutia 1-6, hrá sa nám už tretina a obrázok tohto zápasu zostáva nezmenený. Ladronka po väčšine zápasu aj teraz pri lopte a rozohráva ďalšiu svoju akciu. Ale ještě abych se vrátil k tomu vedle mládeže, v České republice máme i tým žen, takže snažíme krásný obranný zákrok. Áno, to bol brankár vlastne Výšek, ktorý teda pôsobí ako brankár, teraz ako hráč a veľmi dobre vyhlavičkoval gólovú strelu. Oni se otočili tak Židlický, jenom aby jsme diváky neuvedli v omyl. Židlický vyhlavičkoval, to je tak hrající brankář a brankář Výšek je v bráně, opravdu. A vymenili si dres, áno. Blondiák je Židlický. Takže i ženy můžou se tohoto sportu aktivně se můžou zapojit a samozřejmě i na Slovensku, pokud bude nějaký tým žen, není problém, pokud to budeme vědět dostatečně dopředu, je možné udělat i turnaj například pro 5-6 týmů žen celodenní, po případě to přidat k turnaji mužů, takže i toto, je to jenom o tom, že ta poptávka, my samozřejmě nabídku turnajů máme a když to takhle bude fungovat, tak prostě za rok, za dva to může být úplně o něčem jiném a ten sport dostane větší popularitu a nebude ten vlastně jakoby premiérový přenos jediným, ale už to bude o daleko více přenosech. Mám takovou perličku, která tak jako v České republice je tématem po kvalifikaci mistrovství světa, kdy bude třetí etapa. Je možné, že 14.7. na Ladronce uvidíme i bývalého hráče české reprezentace Jana Kolera, který projevil zájem o hraní plážového fotbalu a samozřejmě nás těší, že v případě, že by měl o toto zájem, dostal se do reprezentace, tak je to pro nás samozřejmě i si myslím pro slovenský tým daleko větší mediální zájem a zvedne se opět popularita a ty hráči to budou chtít hrát více. Ano, tento futbalista je dosť vysoký, takže dokázal by asi tým superovým obrancom veľa nepríjemností urobiť. Takže na Slovensku bychom rádi oslovili bývalé hráče, kteří už se nemusí specializovat pouze na fotbal, hrají ho například rekreačně, tak přece jenom ta věková hranice v tom písku se posouvá i u Brazilců třeba 40 let, mohou to hrát futsalistky v Čechách, tým Chrugim, která hraje i evropský soutěže, má 4 40letý, 38-40 let hráče a patří mezi nejkvalitnější. To bol zaujímavý taktický manéver, lebo doteraz tie kopy trestné zahrával Židlický, teraz to skúšal Tomáš Huráb, ale ani on proti Kapustovi neúspel. Neskúšal to strieľať od toho piesku, čo by znamenalo nebezpečnejšiu strelu, snažil sa voliť po výške, čo Kapusta zrejme po tej výške je dobrý, lebo zatiaľ tie strely hravo chytá. Teraz rohový kop Kapy. Myslím, že sa snažil priamo z rohového kopu ohroziť. Asi bylo tečované. A asi to bolo tečované, áno, lebo nasledoval ďalší rohový kop, ale ani ten druhý rohový kop
neznamenal nejaké väčšie nebezpečie. A stav stretnutia je v 5. minúte 1-6. Teraz Ivan sa snažil. A rozhodcovia opäť pískajú, ale tentokrát budú mať šancu skórovať hráči Kapy. A bude to opäť strela priamo na brankára, ktorej nesmie nikto zavadzať a už si tam loptu stavia Vladimír Drahoš. Uvidíme, či on skúsi priamu strelu po výške, alebo využije tie duny pieskové a skúsi oklamať takto brankára. Tak nakoniec po výške a po niekoľkýkrát vidíme úspešný zákrok brankára. Tyto střely jsou přímo doprostřed, takže golman stačí se postavit a když to nejde na tu zem, tak jsou zcela jednoduché. Toto je faul, ano. Tak a toto bude asi jedna z najväčších šancí v tejto tretine Kapy, lebo budú mať výhodu trestného kopu, priameho trestného kopu a je to naozaj veľmi blízko. Toto sa už dá porovnať s penaltou. Je to akorát penalta ze strany, ale myslím si, že to na ty úrovni penalty. Loptu si stavá Grof. Tohle je velká příležitost, to by měl být jednoznačně gól. Tak. Tu asi brankár veľké šance nemá, ale uvidíme, všetko je možné. Tak toto je trestnúhodne zahodená šanca, pretože ten brankár naozaj veľké šance nemal, stačilo trafiť bránu, ale Grof to nedokázal a prestrelil. A prichádza na druhej strane obrovská šanca, Ivan vynikajúco zakročil proti Židlickému. A mohli jsme vidět tady vlastně Židlický úplně v rohu. Při velkém fotbalu by to byl zcela ztracený míč, ale on v rohu a vlastně vytěžil z toho roh, takže ten míč vlastně letěl přímo na něj a roh výborne zahratý, aj hlavička prišla, len nie presná. Takže Huráb si gól nepripíše ďalší. Teraz brankár vynikajúco zakročil, odhlavičkoval loptu. Ani nedá sa povedať, že do bezpečia, pretože prichádza aut a prichádza ten aut veľmi zblízko bránky. To znamená, že z tejto pozície sa dá ohroziť a pozor, teraz sa tam objavil úplne sám Drahoš. Aj skúsil, ale nevyšlo mu to, čo zamýšľal. opět jsou dva hráči ladronky vlevo vpravo a může se brankář vybrat. Kapy sa vrhlo do útoku, zrejme chce znížiť ten stav, ale zabúda na zadné vrátka a teraz Rado Laco sa do nich snažil vrútiť a asi príliš dlho drží tú loptu a už sa stihli hráči Kapy skonsolidovať a teraz už bude ťažšie. Ale pozor, tu je úplne sám Bouška, zakončuje a je to spojnica, myslím, že to bola. Přesně tak. Bouška, je neuveriteľné, ako sa tento hráč dokáže naozaj z ťažkých pozícií presadiť a ešte aj ohroziť, po prípade streliť gól. Ale dá sa povedať, že kvality na to má, pretože hrával aj v tej reprezentácii a pravdepodobne sa opäť do nej aj vráti. Teraz Bouška zahráva rohový kop. A myslím, že Ľubomír Drahoš odhlavičkoval tú loptu na roh, takže teraz uvidíme roh z druhej strany. Uráb Tomáš ho bude zahrávať, už si postavil kopček. Uvidíme, či niekoho nájde. Toto je veľmi pekne zahratá situácia, štandardná a gólom to nekončí. Gólom to nekončí, pretože Huráb v dobrej pozícii, dá sa povedať, nenamieril presne. Je vidět, že v tom obraném pásmu Ladronka už si potom nedělá žádný starosti s tím, že by někoho hledal, ale zkouší to všechno střílet prostě na branku. A krásný gól. Krásny gól, áno, Grof. Jan Grof znižuje na 2-6. Naozaj umiestnená strela a brankár, myslím, že to bolo ešte aj cez hráča, čiže nevidel veľmi. No a tú loptu možno zbadal v poslednej možnej chvíli a to už bolo neskoro. A to právě super, že hráč udělal dva rychlý kroky, vlastně jenom si to šoupnul a vystřelil. To je nejúčinnější zbraň, než něco tahat. Tohle prostě opravdu v té plážové kopaný střílet a snažit se to prostě dostat do branky a nejlépe o tu zem, aby prostě to měl těžší brankář. Áno, dá sa povedať, že funguje pravidlo nevieš čo s loptou, radšej vystrel. Všetko môže skončiť gólom. A veľakrát to aj tak dopadne. Teraz krásna Robinsonáda brankára.
Ladronky a hneď rýchly protiútok, uvidíme, a už je zbrzdený, ale tam si vypýtal faul, veľmi šikovne si vypýtal faul Huráb v súboji 2 sedmičiek, fauloval teda Drahoš. No a Huráb si aj stavia loptu, presne vedel, čo robí a bude mať šancu zvýšiť náskok Ladronky na 2-7, uvidíme, či bude voliť tento raz strelu od piesku, alebo opäť zvolí priamo na brankára po výške. Ale Kapusta už niekoľkokrát potvrdil, že čo sa týka tých striel hore je 100%, uvidíme. Tak teraz to skúšal od piesku, ale nebola to vydarená strela. A tak golman Kapy nemusel zasahovať. A vidíme, že Ladronka neupúšťa od tej taktiky, prebrala si hráčov na svojej polovici a snaží sa čo najrýchlejšie odzbrojiť súpera, ako náhle sa dostanú do nebezpečnej blízkosti svojho brankára. Už to všetko čistia. Zase tam Huráb dobře stojí. Škoda. Tak pokud si míč a ty hráči vždycky do ní naběhnou, to už je snad 4. faul, kdy Kapy tým dává příležitost Ladronce. Áno, to bolo veľmi netakticky, lebo v podstate hráč Ladronky si vypýtal ten faul, presne vedel, čo robí a dá sa povedať, že to bolo v pozícii, odkiaľ nebezpečie nehrozilo a teraz už hrozí. Ladronka to skúša a prestreluje brankára veľmi šikovne. Huráb videl, že Kapusta je vybehnutý, no a krásnou technickou strelou ho dokázal prehodiť. Marke nevěří, přeměřuje ještě branku, ale opravdu byl o ten krok vepředu a to už... No už tam je trošku jama a ten brankár predsa len aj ťažšie sa odtiaľ odráža. Teraz sme to videli, jak to veľmi šikovne Huráb využila. Stav stretnutia upravil na 2-7. Ono se snaží brankář vlastně vykrýt prostor na ty tvrdý střely, ale samozřejmě, když ten útočník to vidí a zahraje to takhle technicky, tak ten brankářským těžko něco nadělá v tom písku, protože ten odraz vůbec nečeká a snaží se jít proti tomu balónu. Zápas nám pomaly vrcholí, prebieha už 9. minúta 3. tretiny. To znamená, že asi o víťazovi je rozhodnuté. Už to je len otázka skóre. Grof sa snažil, ten už gól dal, takže trošku je nabudený. Aj pekne vystrelil, ale žiaľ, lopta do bránky neprešla. Toto bola krásna akcia, na konci ktorej Drahoš šikovne tečoval ten pokus strelecký svojho spoluhráča, ale brankár Ladronky potvrdil svoje kvality a... Zase koukejte, Židlický úplně volnej tam na středu. Vůbec hráči už se s ním pak nevrátili, ale teďko zase Ladronka má problém, protože... Áno, teraz zostal vpredu Drahoš, nevrátil sa, zrejme čakal, že Ladronka stratí loptu a dostane... A opäť ostáva vpredu, to je zaujímavé, pretože potom asi vzadu je prečíslenie, ale teraz sa to vyplatilo Kapy, ale na druhej strane ani... Ne, tak už je to, že každý si chce dá gól. A Radolaco. Konečne sa trefil, stále to skúšel. No, to už by bola asi hamba nedať. 2-8, 10. minúta. Úplne sám. Nemal problém skórovať. A dá sa povedať, že brankár Kapusta bol v tomto momente úplne bezmocný. Mohol len pozerať, smutne pozerať na Radalaca, ako mu ho tam šúpe ten gól krásne. Takže 2-8, 10. minúta stretnutia a Grof sa bude snažiť znížiť. Pekná strela, ale žiaľ po výške a tam veľmi nebezpečné tieto strely nie sú, ako sme mohli vidieť v predchádzajúcom priebehu zápasu. Teraz Židlický drží loptu. Dá sa povedať, že si vypýtal opäť faul a urobil to opäť veľmi skúsene. Toto sa nesmí, no, tak do nej vlítnout. A presne vedel, čo robí a vie, že takto má úplne ideálnu šancu vsietiť gól, pretože z rohu už bol trošku síce z uhla, ale teraz si loptu postaví na hráč musí vystát, samozřejmě záleží na rozhodčím, nebyl to nějaký jako
hrozný faul, ale jak je to ten bezkontaktní sport, tak rozhodčí to může posoudit jakkoliv, kontakt tam byl. Samozřejmě můžou být k tomu různé debaty, ale určitě měl se zachovat trošičku jinak a vystát toho hráče. Súboj Židlický Kapusta, Židlický úspešný, 2-9 a Ladronka už v tejto chvíli oslavuje. V 11. minúte je jasné, že si z tohto súboja odniesie 3 body. No a v tabuľke naďalej bude patriť medzi najhorúcejších ašpirantov na ten československý titul. Tak oni vlastně mají 4 vítězství, no, tam jakoby už je to o tom, že jediný, kdo by je mohl ohrozit, by mohl být Bráník, protože ešte nás čaká jedna etapa, ktorá bude prebiehať v Čechách a treba povedať, že ešte aj tam sa bude hrať o tie body, stať sa môže všeličo. Ladronka bude hrát, mám pocit, proti Artful BSC, to znamená, že to bude mít těžký, protože Artful bude moc hrát ještě o nějaké druhé, třetí místo. S tím, že samozřejmě i Bráník se bude chtít dotáhnout. Takže uvidíme, jak to tyhle ty 3 týmy Artful, Ladronka, Bráník, možná i Kapitým bude stále ještě ve hře, protože má zápas k dobru, a takže ten může také zamíchat, ale samozřejmě pokud bude mít túto formu, tak zatiaľ to má Ladronka asi v rukách všetko vo svojej moci a možno na tej domácej pôde bude chceť potvrdiť tie výsledky aj tu z tohto turnaja a asi má najbližšie k tomu titulu. Uvidíme. V každom prípade už nám začala posledná minúta tohto súboja, stav stretnutia 2-9 a Židlický ide si pre gól, pre faul, nie, prihráva. Prihráva, len Rado Laco nezachytil tú prihrávku. A dobře sa vrátil. Ale vrátil sa, áno. Vybojoval tú loptu nazad. A teraz Bouška, jeho ďalekonosný, ale krásna Robinsonáda Kapustu. Bouškové strely znamenajú asi nebezpečie z každej pozície, aj teraz sme sa mohli o tom presvedčiť. Naozaj tento hráč má vynikajúcu kopaciu techniku. A skúša to hrávo z každej pozície a z každej pozície mu to vychádza, lebo vždy jeho strela smrdí gólom, dá sa povedať. Teraz sa snažil vyviesť loptu Grof, šťastí sa mu to aj podarilo, vybojoval out, ktorý neviem, či bol dobre hodený, ale rozhodcovia nepískajú, takže sa pokračuje v hre. No a stretnutie nám finišuje ešte Rado Laco, sa pokúsil vystreliť. Aj sa mu to podarilo, len tá strela nenabrala správny kurz. A tak stretnutie sa končí 2-9. Ladronka víťazí nad Kapi B s týmom, pripisuje si teda do tabuľky 3 body. No a zdá sa, že veľmi horúcim ašpirantom na titul je v tejto chvíli Ladronka a bude mať všetko vo vlastných rukách. Hráči si samozrejme podávajú ruky, stretnutie sa končí. No a my si dáme teraz prestávku, no a už o malú chvíľu budeme svedkami ďalšieho súboja. Mezi tými Beach Polabí a Gostarosan Bráník.